slabý, ale nenajedz ti sa moc na noc, hej? Haló? Ahoj. Ahoj. Tak som myslela, že keď máme dneska voľno, či spolu niekam nevybehneme. No, ty síce voľno máš, ale ja pracujem. Ukáž? Počkaj, toto by si nemala vidieť. Nechcem ťa zvýhodňovať. A ty to tiež nechcem. Ale nezajme tvoja práca a nechce zvýhodňovať. Ivet, prepáč. No? Môžeš na chvíľku, dáme si spolu drink, dobre? Kde? U mňa na izbe, poď. Sadni si. Nechcel som robiť scénu, ale nemyslím si, že je vhodné vodiť zlodeja do hotela. On sa snaží uživiť svoju mamu a sestru a ja tú kasičku mám na izbe. Ale nejde o kasičku. Však nejde, ide o to niekomu pomôcť. No? Nie je toto celou podstatou charity a misky? Vieš, aké je ťažké robiť charitu. Každý sa ti díva na prsty, stále sme pod kontrolou a hotel je náš sponzor, nechápeš? Čo to je tak ľahko zneužiteľné? Ja si nemyslím, že charita je nejaká jadrová fyzika. Chlapec je proste chudák. Ja som mu dala pár keksikov a peniaze mám tam. Hej, nie je to jadrová fyzika. Ono je to skôr niečo, ako varila myšička kašičku. Čo? Daj ruku. Neboj sa, modelky nebalím. Daj ruku. A teraz si predstav, že celá tá charita, tá kasička, tie tvoje keksy, to je všetko tá myšička na kašičku, hej? Mm. No. Varila myšička kašičku. V maľovanom hrnčíčku. Tomu dala na myštičku, tomu dala na vidličku, tomu dala na lyžičku, tomu dala do pohára. No a tomu najmenšiemu nič nedala, lebo jej nič nezostalo. Rozumieš? A čo ak toto je ten tvoj zlodej? A toto je nejaké týrané, podvyživené dievčatko? Jasne. Takže áno, nie je to jadrová fyzika. Môžem už ísť? Bež.